Oni vymysleli drogu, ktorá stimuluje hormonálnu a chemickú reakciu v tvojom mozgu, ktorú ti dá prostitútka do pitia, nasype ti ho, pošle ti prostitútku domov, ona ti nasype do poháru túto drogu, ty ju vypiješ, si kompletne ovplyvniteľný. Kompletne ovplyvniteľný. Ako náhle vidíš, že si dosť nafetovaný, zavolá celú kartelu. Vo videu, čo ti hovorím, to není zjeb, vymysel nič. Týpek, ktorý vlastnil dom, pomáhal kartele vyniesť televízor. Doteraz ukazujú, jaká tá droga je silná. Jak ťa dokáže ovplyvniť a zmanipulovať tvoj mozog na 6 hodín. Žena ti to naleje, nasype do pohára, kartela ťa nemusí zabiť, žiadna krv, žiadne vysvetľovanie, žiadne volanie, že zabili turistu, lokálnemu šéfovi polície, ktorý tiež pre nich pracuje, ale hej, ďalšiu vraždu tento týždeň, ste chují? No, dobre, postaram sa to, nevraždite toľko. Tá kartela vymyslela nový systém. Dobre,